Ahojte kamaráti, ahojte lápky, tak naša narodeninová oslava Sky pokračuje. Je čas zapáliť sviečku, sfúknuť ju a niečo pekné si želať Sky. Marshall, tu som, tvojim službám. Máme tu oheň. Preto teraz bude tvojou úlohou trošku na to dohliadať. Na našu bezpečnosť, dobre? Haf, jasné, som v jednom ohni. Sky? Haf, áno, Ryder? Môžeš sfúknúť sviečku a niečo si želať. Wow, ja mám toľko veľa želaní. Musím si to trošku premyslieť. Už to mám. Ideme na to. Wow. To bolo super. Tak už ma nepotrebujete. Oheň je preč. Nič nám nehrozí. Sky, všetci tvoji kamaráti si pre teba pripravili nejaký darček. Je čas ich rozbaliť. Poďme na to. Rubble, môžeš začať. Hop, tak Skyko, všetko najlepšie k narodeninkám. Hlavne veľa šťastných kilometrov v nebíčku. A tu je darček odo mňa. Hop, páči sa, môžeš si ho rozbaliť. No som strašne zvedavá, čo to tam mám. Čo to bude? Jej, hrebeň, ten je úžasný. Bela si ako nebíčko. Ďakujem ti, Rubble. Budem sa červenať. Sky, teraz ja. A ja mám pre teba skvelý darček. Počkaj. Tento je odo mňa. Páči sa. Môžeš ho rozbaliť. Už som zvedavý, čo na to povieš. Ja som strašne zvedavá. Wow. Ja odpadnem. Ja som veru odpadol. Čo to je? Veď to je foťák. Môžem robiť konečne zábery z vrtuľníka na našu krásnu zem. Dokonca objektív. Perfíš. Ďakujem. To je úžasný darček. Teším sa. Môžeme si potom urobiť spoločnú fotku. No jasnačka. Juhu. Sky? Áno? A ja mám pre teba darček. Dúfam, že sa budeš tešiť rovnako. Idem na to. Ten je trošku väčší. Aj mi chvíľu trvalo, kým som ho zabalil. Páči sa. No. Mám typovať? Bude tam nová vrtuľa na helikoptéru? Nie, niečo iné. Čo by to mohlo byť? Už sa tam niečo črta. Wow. Veď to je kniha o našich obľúbených kamarátoch, o poníkoch. Počkaj, kto to tam všetko je? Je tam Pinkie Pie, je tam, tuším, aj Rainbow Dash. Skvelé, ďakujem. Ďakujem, Rocky, budem si to čítať, keď nebudem práve mať nejakú vážnu akciu. Ďakujem. Nie, za čo? Kamoška moja najlepšia. A ja mám pre teba darček. Bola som ho zháňať až na severnom pole, tak dúfam, že ťa poteší, že som sa trafila do čierneho. Šup. No poď. Počkať. Som trošku nemotorná. Mimo snehu, vieš ako. No, nech sa páči. Až zo severného polu.
Čo to môže byť? Ó, suknička. Wow, a zo severného polu naozaj? No vážne, no šili ju polárne medvede. Ó, to je skvelé. Ja by som si ju chcela aj vyskúšať, môžem? Jasnačka, skúšaj. Ó, aj si sa trafila do farieb. Rúžová je moja. Som kočka? Že váhaš, si na zožratie. A ja mám pre teba darček. Teším sa. Šup. Tak. Tento je odo mňa. Som nedočkavý, čo na to povieš? Už áno, o chvíľočku. S balením mi pomáhal Marshall. On je v tom najlepší. Páči sa. Ó, Chase, to je strašne drahý darček. Ty si určite vylúpil banku. Sky, ja? Veď ja som šerif. Ja nesmiem lúpiť. To je...